очень больно. А чем он? Toto, dá sa mi do toho šoférova, som prvý. Dá sa mi! Nie! A teraz som predrhaný tú pedu! A som druhý! Bitches. Oh shit! Prosím! To čo je? Ja to mám... Piči, nie zaujím, ty raj! Ja mám robí, keď sa mi toto deje! Ja som sa nemohol ťa zase kúpiť! Ja, mňa si pohadzovali z tohto. Mňa si pohadzovali auta normálne ako loptičku. Najebe do mňa, najebe. Michael Knight. Bob! Dobre. Ty si piču pojebaný minus 52? Ty si skarhaný kokot proste. Lebo minus 52? Prečo si to mňa najebal? No, moc dobre na tom nie si. Ale hlavne nežije. Je to jedno, že to nedokončím. Máš 6 zo 6? Vrecko eketet! Vrecko! Počkaj, ja ho bloknem. Najbuju, naj... Mám 3! Za tebou, je za tebou, je hop! On je za tebou. Jo, už je pred tebou. Jo. Idem do ňoho, idem do ňoho. Veď sa nabúral do ňoho. Ale tak ľahko si ho posunul do mňa viac ešte. To koľký idú? Oh shit! Ty. Prežvar, mama! Ty to kokot, čo chci nabiemať? NIE! Prosím! Tamo? Prosím! NIE! Ja mám jedna! Prosím! Ty tam nie, Lord! Packa možná! Ja som mu predsiel druhý skoro! Prosím! No, čo si im robil, Vele? Som DNF. Vele roku! Meanwhile... Prečo sa mi toto deje? Ježiši Kriste, ja jebne počúvaj. Prečo? Čo ti jebe? Ja to píšu. Ty žiješ? Po neviem, ak som toto prežil. Ale to vede. Kde si? Tresie som teraz zakončil. Hey man, you here? You here man? Ideš zastávať každú hru teraz. Je mi to jedno. Krypí si naš ja? Meanwhile... Mňa nepraje proste! Ja som mal vyhrať toto proste! Mám piči! Tak! Prečo toto sa mi stane? No nič.